V tomto kole máš obrovskú výzvu, budeš Alice Cooper, no povedz mi niečo k tomu. Dúfam, že sa neodpálim dnes hlasovo, lebo toto je absolútne mimo mojej komfortnej zóny a nechcela by som kvôli tomuto projektu prísť o hlas. On je vyslovene v polohe hrdelného chrapockého chrapláku, ktorý tam vyplujem hlasivku do 4. radu a tak. Snažím sa si dávať pozor, akože je to hrozné, lebo keď to človek nejde naplno na tých skúškach, tak potom neviem, že vlastne ako to vypali naozaj. Iná cesta neostáva, ja som povedala aj Režovi, že keď to proste na skúškach budem dávať naplno, tak to večer už neodspievam. Takže radšej to necháme na ostru a uvidíme, jak to vypali. Ale no, budem sa tešiť, keď budem mať túto vec asi za sebou. Ja sa na jednej strane teším, lebo on je hrozne karedy. Neviem, či to môžem takto povedať, ale akože výzorovo a prejavovo je to super vec, že konečne nemusím sa tam tváriť za nejakú onu, ale mám možnosť aj mať škaredú masku, škaredý kostým a byť proste škareda. Celá škareda, on je tam proste hej, taký až psychopatický prejav. Takže na to sa zase teším, lebo to je zase iná taká farbička, taká nová charakteristika, čo akože ja mám rada také výzvy, ale hlasovo sa mám trochu taký rešpekt, no. A ja ich teda obdivujem, keď toto dávajú celý život, jak dokážu vôbec, akože nechápem, spievať a fungovať a rozprávať. Takže budem sa len modliť, aby som si neospalila hlas a to je celé. Takže pre teba samú to bude prekvapenie, ako to nakoniec vypáli. Presne tak, ja sa vlastne nechám prekvapiť samú seba a na tej ostrej sa budem snažiť dať čo najviac. Nechcem sa dostať do stavu, že sa zajtra ráno zobudím bez hlasu, to by som nerada. Takže stále to musím držať nejaké hranici, ale proste budem sa snažiť dať čo najviac, čo pôjde. Čaute, tak ak sa vám toto video páčilo, čo dúfam, že áno, tak nezabudnite nás odoberať tu a ak chcete vidieť ďalšie naše videá, tak sa určite pozrite sem.